No skúš, poď sem to nezvihne, to je ťažké. Skúsim. Dobre, Vajko, idem na to. Poď. Počkaj, ja to zdvihnem. To nedáš, poď. Poď, sem poď. Takto ma toč. Nech ma aj vidieť. Neukazuj sa tam. Pobližšie s ním telefónu. Tak. Nerob. Frajeri, zabijak. Čo? To napíšu? Zabijak. Ukáž. Nepíšu ti ahoj. Nie. To nepíšu ahoj. Nie. Poďme na bežecký pás. Poďme. Ty jsi dobrý na to. Zatoč ma. Nerob. Pusti to. Môžeme skúsim to zdvihnúť. Pozor. Dávaj, prestávku. Jasne, čo si kokot. Čo je toto? Čo ti jebe? Tak toto sme ľudí hľadali. Ako sa opačia kamera? Dáme duely? Aha, všetci sa ti pripájajú už. Lajknite. Kde to nabíja? Poď mi, lajkuj. Aha, veď ti nedali ani lajk. Nikto tam není. Počkaj. No. Ty koľko čo je ty? Ideme na tie? Bežiaci nás? Chceš ísť? No, poďme. Nechaj tam to, ideme na to. Tak poď. Teda. Ja nemám sa. Pozmi ho tam. Nie je tu, Aďo. Čauko. Čau. Čo ty, ako? Dobre. Dobre? No. Do koľko si tu? Neviem, teraz som sa prišiel ešte. Ja, aj keď docvičíš, nešli by sme von? Nie, nemôžem. Ešte budem dlho a potom niečo mám. To poď si zabiehať. No, idem si zacvičiť. A potom prídeš? Dobre. No tak čau. Čau. Čau, Aleš. Servus, bratelo. Čo, voláte? Počkaj. No, stop.
Ukáž sa tam aj ty. Čáleš. Zabíjaki. Aha, 29 lajkov máme. Ty si dal 220. 180. Mám. Pripoj ho. Hej, daj tú minusku. Hej, dávaj minusku. Kokot. Ja? Minusku dávaj. Lukáš, No. tú minusku klikaj. Na pase. Minusku? Čaute chlapci. Makáte. Nie, že to cvičíme. Ty sa cvičíš. To není počuť. Haló, čujete? No. A Lukáš, čo nesvičí? Cvičí. No poď zvihni činku. A to je zase druhé onej. Jaj. Do koľko ste tam? Hodinu. Čo dneska? Von idete? Možno, hej. O koľko ideš? Neviem. Ide aj tu linko? Počkaj. Ideš Lukáš? Makaj. Ahoj. Čauky. Díka, čo tu je, Aďo? Počkaj. Šun. Dobre. Čo ti je? Koľko dneska Čo ideš ti dvíhať? rekruje? Čo? Koľko dneska ideš dvíhať? Teraz som zvihol. Tak to ma drž. A choď ku mne. Sem, trochu ďalky. No. Tam sa postav. Tak. Pozeraj, jak vidí. Čo, nič nevidí, chuďak. Vidím. No poď. Poďme. Koľko tam máš kilov? To Aďo. Mohol si ísť s nami do gymu. Hej. Mohol ísť. Veru. Hej, A vy ste pamätáš? to napísali, Ten stôl? nenapísal Ivan. Aha. To je na paku. Počujem to. Hej, pozrieme one, na paku. Hej, Lukáš, pozrieme na paku. Počkaj. Poď. Ivan, pošli mi ružičky. Majko. Dívam, ja No poď. Hej. Lukáš. Lukáš, na paku. rýchlo na paku choď. Počkaj, jak to robí. Takto. Ty tak chyť tohoto. No poď. Čo skúšaš? Veď ti píšu, že ahoj. Kto? Niektorí, ale... Dobre. Dobre. Ideme skúsiť. Tam tie červené, nie? Poďme hneď tam, tam nesme boli s tými činkami. Ty kde si išiel? Ty ide, môj povedanie sú činky. Tebe ideme. Potrebujeme nabrať sami. Tak Tam, si koľko necháme? Ivan, No, tam v meste No. neprší? nie, Vôbec. nie. Tam choď. A preto hním to bežne. Nie. A nie sem. Ma sa viete Lukáša, no. No? Dobre, poď.
Koľko tam má kilov? Mával doma se furt. Čo? Koľko tam má kilov? Díkáďo. Dobre. Počkaj, ja to dám takto, aby nás bolo vidieť. Je 16. 13. Trojky jde. Zkus 13. Prečo? Co máš to? To je piče. A čo sa čo robíš? Bajka, ale ty fakt nevieš cvičiť. Pome Ivan. Počkaj. Vidíš se insektor. Čo vidíme? Nezvidím. Jo. Zdvihni 16. 16 má zdvihnúť? Tak poď do blízko. Nech ti piču, ríčo. Zaber, Lukáš, zaber to. Pome, makaj. Tak sa to nezdvíha. Ja to dám. Ale už cítim ruky. Daj si tú pasku. Teraz? Zapijeme to. Po tréninku. Neojebovať ťa. To je 13. Vtedy dáme 16. Zober, ber. Počkaj. Jo. 16. A že nechci hodí. Nech to je. Že si sa vypadol. Čo je ťažké? Zober, dáš. Zober. Čo, nevládzeš? Slajko, ale Uričaj. ja aj doma cvičím. Idem sa slnečenie? Ale si tu. Jo, som Juko tu. sa sa bloknú ma. Nechaj, ide na fraje. Skúsim si pridať. Vidíš, jak to je. Ale si tu? Lukáš, pome 100 klikov. Možno. Vidím, Lukáš. Ja neviem si to nikdy. Rekvie. Tak daj to, čo vieš. Chyť je to. Ti zvinieš. Čo ti je? Polož to na zem. Na zem, keď ja si dáš na zem. Ja aj dobrý, keď mi to je. A
Matúšo. 24, že ahoj. Čari Matúš. Matúš. Koľko je trofnú? Je. No, bude to vlastný. Takhle ideme. A ty. Čakaj ťa. No co Ivan, s kým ideš von? Čo? S kým ideš von? Kto ide? Som s Lukášom. A ešte? Čo? A ešte? Však neviem, možno by si šiel ty. A Paťo nejde? Čo? Paťo. Neviem. Čo povedať? A to vieš. Čo? To si hovoril, to je prvý deň. Ja som nespravil. Čo ideme? Áno. Kedy som sa? Tie červené, to vadí. Tak to dobre. Poď. Môžeme si poukradať po sebe. Ome, neflákajte sa, makajte. Ťažká je Ja dáva tak makaj. Poď s nami piatok do gymu. Idem zajtra. Dobre mi to. Hej. Poď. Kedy sa sú Koho poď, ideme skúsiť semok. A toč ma. Kofu polož. Kde sem? Choď na Neskúsi, čo na vec dať. Lebo to taký oný, do cvičení. Daj si 100. Raz, dva. Raz, dva. 5 kg. Pozor. Poď trochu ďalej, nech ho vidí. Počkaj, takto to daj. A to zvidím. Nie som istý, ale... Som tu nedal. On je vosk, Ivan. Kde vyššie? Vidíš, aký hovorí, že som vosk. Aha, všetci, ahoj. Vládzeš? Počkaj, vládeš? Skúsi to sám. Nie. Si naložiť. No, ide vyskúšať. Počkaj, tu máš vyskúšať, čo je toto. Budem ti to krútiť? To je asi na nohu. Neviem. Odpojujú ťa, Aleš. Nevadí. Kde šiel? Pozor, na nohu toto. Musím si... Peniaz vypadol. Zvihni ho, prosím ťa. Čo? Peniaz vypadol. Zvihni to. Všetky zvihni. Čo padli? Aha, nejaký Aj tu zvihni. kroka Peter. Aj tu to daj. Na, daj ho tam. Ale zvihni to do lobe, neviem. Daj mi to. Kúbaj. Máš? Veď padne, nie? A to je na čo dobre vlastne? Som v Slovensku. Ako? Sa presunú dosť ďalej. To je dobrý víc alebo... Nie tebe. Na čo je to dobre toto? Aha, Jurko, nie šéf Dior. Čau, bratu!
Dve banánu. Ivo, ideš si bos. Chod do piče. No to kamu. Skurví syni. Bubu. No. Tam discarte, to už je krapa. Tam si musíš láhnuť, alebo čo? Najde. Čo si jeme? No a ideš. No, ma tu čuje. Všetci sú tu s tebou hrať a... Ivan, No to daj. prijať. Ty kokot. Ty kokos, jak Martin Truk to je. Skoro som sa zjebal. Nejaký naozaj. Nejaký Martin Truk. Počkaj. Na čo je toto? Na nohy. Rohy? No opatrne tam. Nech tam nie je veľa naložené, aby ťa to nie... Tam sa musíš tak zakvačiť do toho. A si na to? No. Tam hore je také zaisťovacia tyčka. Aha. Takto. Povie, ja som tu prvýkrát. Tak nevidím. Peniaze. Kde padli ďalšie? Neviem, hľadaj. Nohy takto, to už je na tebe ako. Či tak. Tu sa zakvačíš do toho. No. Natáčať ma nemusíte. Nie, netočí. Nie. To seba točí. No.